Čaute. Moje meno je Lukdoš123 a toto je druhý vlog. Tento vlog sa bude volať 10 náhodných faktov o mne. Už to natáčalo veľa youtuberov. Prvý fakt. Volám sa Lukáš Dohal. Druhý fakt. Bývam v Trenčine. Tretí fakt. Mám 10 rokov. Štvrtý fakt. Chodím na základnú školu Východná 9 v Trenčine. Fakt číslo 5. Mám staršieho brata, ktorý sa volá Matúš a bude so mnou natáčať niektoré videá, keď ho prehovorím. Mám staršieho brata. Fakt číslo 6. Neviem natáčať nejaké hry, preto som hovorila v minulom videu, aby ste mi napísali, ako sa to robí. Fakt číslo 7. Narodeniny mám 26. novembra. Fakt číslo 8. Mám rád mimo ňou. Fakt číslo 9. Rád natáčam videá. A fakt číslo 10. Bývam v baráku. Tak toto by na dneska už bolo skoro všetko. Dúfam, že by ste mohli dať fakt ešte nejaké odbery a tak podobne. Toto bol teda môj druhý vlog. Ja dám ho na YouTube hneď teraz. A dávajte lajky a pozrite si minulé videá, prvé o mne a a môj prvý vlog sa volal Môj názor na youtuberov. Takže si ich určite pozrite, moja stránka je Lukdoš123 a to by bolo všetko. A čaute.